Dneska na konci augusta sme na jazere VN Badín u nás v Banskej Bystrici, Samko. Ako to vypadá? Máš dačo? Áno, na sumca. Dúfam. Sumca? Samko? To som vedavý. Dám ti cukrík iba pod jednou podmienkou. No? Čo to bude? Napred nebudeš si. Pomaličky, lebo toto vypadá na väčšiu rybku. Pekné jazero, taká možno, koľko to má robot? 3,5 hektára? Jazierko maximálne. Ja strašne neznášam, keď takto vedľa mňa ťahá veľkého kapra. Tam som vedavý pomaličky, za to sem blíži. Čo to bude? Alebo on musí. Ja sa sem rozoberám, si pozerám, no. A ty čo keď pustí? No čo, ide to Samko pomaličky? A čo keď pustí? Tak pustí, a ryba musí mať šancu. Ale verím, že tentokrát to bude víťazné pre teba. Tak som vedavý, čo to bude. Ten ma posúva. Keď Posú- máš príležitosť správ posúva ťa? dozadu, ale pozor, za sebou máš nasok. Uvidíme. Nie dopredu, dozadu. Aby si nešiel cez ocina. No poval mu to. Kus mu poval, Samko. Stále musíme Samko v kontakte, hej? Tak, výborne. Ty kokos. Prvá vlnka. Videli sme tak kúsok chvosta. Sesternica Natálka bude podoberať, že? Áno. Oh no. My starší sme tu už iba štatisti. Dneska. Som vedavý. Ešte nie podberák. Idem troška bližšie, aby ste možno mohli vidieť. Toto tu Samko ťahá. A teraz ja budem mať zade, no a som... A sme v rytu. Tak ja poviem. Kedy už pustí? Už som si myslel, Samko, že už to bude ku koncu, ale ten kaprík sa vypadá, že vybral opäť viac do hlbín. Ty bol tak to ťahá. A povol mu, ak veľmi ťahá. Ručkou nemusí, on si vyťahne sievky úplne sám, keď potrebuje, hej? Máš to nastavené dobre. Pomaličko ťahaj. Ešte som ho ani nevidel. Keby dáky záber, tak vidím. No, presne, ten kaprík ide ešte preč. Vidíš mi zatiaľ, že je tak pol chvosta, Samko. A to už po záseku bolo vidno, že to už nebude malé. No už dám na chvíľočku asi pauzu a prihlásime sa opäť, keď to bude bližšie kraja. Hlásime sa asi po 15 minútach od posledného teda záberu a vypadá to, že kaprík by už mohol troška spolupracovať. A mohli by sme sa aj zazrieť, teda aký je. Medzi tým boli dva lepšie výpady, tak 20 metrov od kraja a teraz už konečne. Škoda, že to nie je jamor. No škoda, ale bude to kaporál, ale ďalší výpad ďalej, takže ešte som to asi predbehol. Však Samko? Opäť už sa vyberá ďalej. Toto si viem na zajtra. Povol mu trošička, ale sa bojím. Má povolené, dobre. No, už sme zase v polke jazera pomaly, takže ešte stále to teda nevypadá na finálne zdolanie. Nadvezec 20 tenký a tam nemôže človek dovodiť to drať. Takže opäť sa asi prihlásim za nejakú minútku. Tak opäť sme bližší kraja. Po pár minútkach a to vypadá teda, že to bude fakt kaprík 10+. Je to tak, je to teda krásny kapor. Dostávam tu občerstvenie počas kamerovania. Môžeš, Robo, poď. Volám tu na spolupracovníka brata. Tu radšej nebudeme. Takže videli sme zatiaľ jeho teda parametre, že by mohli byť určite cez 10 kg. Aha, ďalší záber pozadí.
Toto vypadá tiež na toľko slušný tandem, lebo tam to tiež vypadá na nezastavenie a teda 2 kapre naraz. Toto teda už sme tu dlho nemali. A to tiež... to tiež nevypadá inak na malo kapre, tak v priamom prenose ste mohli vidieť, že teda druhý kapor zabral na druhú palicu. Takže toto bude celkom zaujímavé. Natálka, ty teraz musí byť podoberač, alebo dáš ťahať Natálke, ideš ty podoberať? Tak chod si Natálka ťahať? Nie, budeš podoberať, takže. Podložku máme pripravenú. Nemáme tu takú veľkú podložku, nečakali sme, že nejaký teda príde extrémny kapor. Ako to vypadá tam v pozadí? Tiež vorma, no. Takže. Super, no. 2 naraz. Opakujete zase, už dvojkrát. Ja kamerujem, 2 ťahajú, máme tu teda Natálku skúsenú podoberateľku kaprov, tak verím, že to Natálka zvládne. Vládne Samko ešte? Áno. Si dal opri o stehno. No, máme tu rady. O stehno si dal. 2 zdolovačky naraz. Učiteľa. Ale mne to určite viacej ohýba ako tebe. Neviem, čo skôr kamerovať teraz, ale... No, tak na rovnako, nie. Bude teda súboj, kto z koho? Kto bude najväčší kapor, možno sa dozvieme vo videu, teda kto bude víťazom tohto súboja. Ďalší záber sa nám tam rysuje v pozadí. A to zatiaľ potiahlo ako... Nebol si ty cez to? Ako už tretí záber, neviem, kto by sekal. Takže... Som na stráži, hej? Ja tak podoberám. Natálka už bola pripravená, no. Potom by som kameroval si zubami. Neznášam to. Neznášam to takto tak. No čo, Samko, ide to? Nejde asi na tom istom mieste. Samka už boli ruka však, Samko. Veľmi milku. Samka už boli ruka. To bude mať odpočinku, nemusíte sa bať. No. Keby som bol tak profesionálne vybraný, tak by to nebolo. Ešte... A ešte Bratia môj, ja predbehne ešte z vyťahným kapra, Samko. budeme vidieť. A? Tam sa odkvačil, čiže? Jeden teda odišiel. Alebo trhol. A to sa stáva, bohužiaľ. Ale každopádne tu ešte jedna šanca na úlovok je, takže... Škoda. Zapnem, keď opäť bude kaprik bližšie, lebo opäť sa vybral ďalej. Sanko mi hlási, že kapor prišiel bližšie, že už bude. Tak to som už si dneska počul asi 3-krát. Tu je, pozri sa. Už ide ďalej. No takže vypustil tak pár bublínek a ide opäť preč. Trošku začal fúkať vietor, takže tá viditeľnosť asi do vody bude horšia, ale uvidíme, čo sa s tým bude dať spraviť. Toto nie je číňansky, ani japonský, toto je nemecký, on ide preč, vieš? Nemecký chodí preč od kraja? No na vašom mieste by som ho ešte pustila. Má síly veľa, no, veľký kapor. Ten bude mať aj tie hličky. Je to fakt tenký sílon, to sa to nedá nejak s tým manipulovať extrémne. Videli ste na predchádzajúcej pady si došlo k otrhnutiu nadvesa a škoda teda, že ten nevydržal. Tiež bol veľký kapor. Ale vidím už vlnu tu, že bola bližšie. Vládze, Samko, ešte však? Ty ešte vládze, Samko? Vládzeš? Ja mám väčšie slavy. No ukáž ho. No, podľa mňa tak 10 plus máme tu, myslím, že aj váhu, že, za sebou. Potom skúsim odvážiť. Rovno spod beráku, keď ho vyťahneš. Hej, hej. Spod berákom, vieš? Ohlasím potom tu na koľko má. Ťahaj ako lotos. Čau? To je stále teda ešte, ten kaprík sa nezdáva, takže počkáme chvíľku ešte. Asistent! No už pozerám, že už ten kaprík je tu blízko. Tak poďme na to. Na to pozri, ako vypadá. Vždy, keď to poviem, tak ten kaprík si to ešte rozmyslí chvíľku, zdá sa. Ale už... Ja ťa pustím! Jasné, že ho pustíme. Ten kaprík to nevie, no. Čo má hlava piliny? Jau! Ten kapol má hlavu piliny. No,
pomaličky pôjde, hádam. Krásny kapor. Tamko, to neviem, či nebude tvoj osobný rekord. Ty kokso. Ty kokos. Poď Natálka. Poď. To je krásny, poď senka do podberačika, hej. Asistent podoberá. Skúsim spraviť nejaký pekný záber z toho ešte. Ty kokso. Tak toto je tela. Boha. Ešte nie? Nie. Dobre. Je tam. Pies. Povol, Samko. Koľko? 22 kg mi to ukazovalo. Takže Podberák dá keď Kde? môžete vidieť, že podložka nám nestačí. Tá podložka máme 80 cm menšia. Ale Ani do kapri je kamery krásny. sa ti Som vedavý, že koľko bude mať. List, mám list. Tanko zmera. Tanko, mám list. A potom rýchlo púšťame späť do vody. Tanko, mám list. Ja nemám také dlhé oky. Kaž? Tanko, mám list. Daj mu k papulke. Dobre? 90 cm. 90? 90. No dobre, ideme Ale pustiť. ja mám 90. Takže kaprik ide tam, kde patrí. A to naspäť do vody. 90 cm, 22 kg. A poviete Takže- sa hlavne chytať. Tanko chytil, nech sa páči, späť na slobodu a ďakujeme za súboj. Stalo to za to. Skoro pol hodinu. Ďakujem za červenú packu. Natálka ešte polieva z vrchu. A ja? Troška rozdýchať a môže Samko ísť. neopera sa u mňa. Dobre, nech sa vieš. Môžeš pustiť pomaličky pôjde, nie? Ešte ho predýchala. A dobrú papuľu. No tak po pol hodinom súboji je on vyčerpaný. A ja ako keby nie. Odtiaľ ešte natočíš moju packu, ako vypadá. Papa. Už ide. Oci. A ešte moju packu.